3-násobný zoom, 3x optický. Desetinásobný zoom. Dvacetidvounásobný zoom. Třicetinásobný zoom. Pořád 30-násobný zoom. Čtyřicetiosminásobný zoom. 60. Držím to jenom v ruce. Žádný stativ. 39 a 30-násobný optický zoom. Oddálím. 3-násobný zoom. To je 5-násobný zoom. 7-násobný. 8. 7, 10, 17, 21, 25, 30-násobný optický zoom. Dvacet jedna, 30, 30-násobný optický zoom. 23.